Dobrý večer, milí diváci. Vítam vás pri sledovaní ďalšieho dielu Srdečných rozhovorov. Je to projekt, ktorý prebieha na platforme prvého internetového recenzovaného odborného časopisu Prekroč svoj tieň. Ja som Christopher Daniš a som zástupcom šéfredaktorky tohto časopisu. No a dnes mám tu česť privítať tu hostia, môjho dnešného hostia, ktorým nie je nik iný ako Daniel Dušek. Dan, vítaj. Dobrý deň, ahoj. Daniel Dušek je bývalý člen špeciálnych jednotiek, inštruktor policajného zboru, momentálne už mimo služby a v súčasnosti je najmä trénerom sebaobrany, streľby a bojových umení. Povedal som to správne? Asi áno. Je to OK. No ja troška načrtnem divákom, že ako sme sa my zoznámili, lebo je to, ja si myslím, že veľmi zaujímavý príbeh a všetko to začalo v podstate pred pol rokom, kedy sme sa stretli v jednej kaviarni tu v Galante, v meste, kde bývam. A príbeh predtým bol vlastne taký, že ja som už asi 2 roky uvažoval nad tým, že by som začal nejaké bojové umenie. Natrafil som práve na jiu-jitsu, ktoré ma veľmi zaujalo. A v podstate náhodou, ukazujem v úvodzovkách náhodou, lebo náhody neexistujú, som natrafil vlastne na tvoj klub Nedaj sa. V tom období to bolo písané na internetovej stránke, že je vlastne v Seredi, že vyučuješ v Seredi. No a tak som ťa kontaktoval a dohodli sme naše prvé stretnutie v tej spomínanej kaviarni, kde prišli aj moji 2 ďalší kamaráti. Veľmi zaujímavé bolo, že ty si nás odhováral od toho jiu-jitsu, čo ma na jednej strane šokovalo, ale úplne chápem, že prečo. A ty si nám veľmi dôrazne hovoril a vykresoval to Giu, že to je beh na dlhé trate, že nemáme očakávať, že do pár mesiacov budeme vedieť techniky, ktoré budeme môcť používať na diskotékach, aby sme urobili dojem na baby, že to nie je o tom. Chcel si, aby sme hneď od začiatku vedeli, že je to, že za tým celým stojí hlboká filozofia a že to nie je nejaký rádoby šport, ale že je to naozaj bojové umenie a že máme brať do úvahy to, že je to, ja by som to teraz povedal aj tak, že celoživotný proces neustáleho učenia sa tohto bojového umenia a že počas neho vlastne to ego ide preč a je za tým naozaj niečo hlbšie, čo dokazuješ aj na tréningoch. A už vtedy som si všimol, že že budeš prísny učiteľ, ale zároveň, že si veľmi srdečný človek, čo sa mi za tú dobu naozaj potvrdilo. Takže ja som veľmi rád, že som sa dostal práve k tebe a že mám tu česť byť tvojim uke. A mňa by zaujímalo, alebo by som ťa chcel poprosiť, aby si načrtol aj našim divákom, že vlastne ako si sa ty dostal k Giu, ako dlho sa mu venuješ a možno môžeš zaspomínať aj ty na svoje začiatky a na svoje prvé stretnutie s učiteľom. Dobre, tak skúsim stručne a nejakú celú tú moju úvodzovka kariéru načrtnúť. Ono bolo asi dosť dôležité povedať vlastne, že niekde na začiatku aj môjho života, niekde na dedine, kde som začínal, kde bol futbal a nič, tak cez nejaké behanie po uličkách a k nejakej atletike, že už som videl, že ten šport mi niečo dáva, nejakú tú aktivitu, nejaké to vyplnenie času. Tak ak som došiel do policajného zboru, zase nejakou tou, jak ty hovoríš, náhodou, ktoré neexistujú, tak vlastne nejaké tá fyzická, kondičná príprava, aj tá psychická nejaká rozvážnosť, pohoda boli od začiatku veľmi dôležité. Cez nejakú túto celú cestu som sa dostal k špeciálnym jednotkám a tam som mal rôznych trénerov niekoľké roky. V tej dobe, v 90. rokoch sa v podstate vyučovalo, boli tu zhruba karate, judo. Nehovorím o nejakých ďalších športoch a umeniach, tak zhruba tým karate výcvikom som prechádzal, alebo nejakými tými praktickými zručnosťami na spútavanie, zatýkanie, taktiku, boja, streľby, všetkého možného. Až som došiel proste do nejakého bodu, keď už nastúpila na moju scénu života žena, deti, vek a už bolo treba zase zvažovať tie priority troška inými očami.
tak som trošička zmenil, nie povolanie, ale tú nejakú funkciu, kde som sa teda dostal po ukončení vysokej školy popri zamestnaní k tej úlohe inštruktora. No ale k inému druhu policajtov, ktorí moc nejakú tú prípravu alebo na tej úrovni, ktorú som roky robil ja, nemali, tak bolo to nejaké vyhorenie pre mňa, že ja som proste bol strašne nadšený, strašne by som so všetkými trénoval a ukazoval im, čo všetko viem a čo všetko môžu v tom povolaní dokázať dosiahnuť, ale bolo tam málo času, priestoru, aj málo nejakej takej ochoty. A v tejto dobe vlastne náš veliteľ nás vtedy zavolal, že aby sme išli proste na nejaký tréning a čo si pozreli nejaké ďalšie techniky, taktiky. V mojom vrchole zo špeciálnych jednotiek bolo, že čo už mňa kto môže učiť. No ale ma to teda zaujalo, že to bolo niečo iné, než som robil dovtedy ja. A doplňalo to, nevylučovalo. Mám rád, keď aj v rozhovoroch, že niekto nevylučuje to, čo hovoríš, ale že ti to nejak doplňa alebo ukazuje ti nejakú inú cestu, ktorá môže troška len odchýliť tú tvoju tým správnym smerom. Takže toto sa stalo vtedy a začal som chodiť na tie tréningy, len tak akože zo zaujímavosti, že začal som zase troška ja na sebe pracovať a s veľkým nadšením. No a čo som sa večer naučil na tréningu, tak to som na druhý deň na výcviku hneď proste tým policajtom celý nadšený vlastne ukazoval a dával. No ale keď chcete niečo robiť, tak chce to pravidelnosť a chce to trpezlivosť. No samozrejme vlastne v tomto povolaní je ďalšie množstvo úloh a vecí, ktoré proste tí ľudia museli plniť a dovolím si povedať vlastne, že toto je možno, že až do dnešného dňa stále na pokraji proti tomu, čo sa deje vlastne v uliciach aj Slovenska, aj sveta, že vlastne ten výcvik by mal byť väčší, lepší. Takže toto na začiatok, jak som došiel k jiu-jitsu a si sa pýtal na môj, teda ten prvý kontakt prvého trénera. A k tomuto si dovolím povedať, že prvý tréner, jak sa hovorí, že aj zlý príklad je príklad, ako niečo robiť alebo nerobiť, tak zase toto sa mne nestalo. Páčilo sa mi to boje umenie, páčilo sa mi to, čo robím, ale nepáčil sa mi ten spôsob, akým vlastne mi to podávané. Z tohto dôvodu, nebudem to rozoberať ďalej, som si povedal, že ja by som to robil inak, ale dobre je hovoriť, že ty to robíš zle, aby som to robil lepšie, tak som urobil dve podstatné veci v mojom tomto športovom živote, že zmenil som trénera a založil som si vlastný klub s nejakým oranžovým pásikom po 3 rokoch tréningu jitsu. Tam bolo toto moje obrovské nadšenie, s ktorým vy ste prišli na tréning, tak ja som mal obrovské nadšenie urobiť klub, ktorý bude úžasnejší než ten, do ktorého som chodil. A už tam vlastne sa ukázalo, už predtým sa ukazovali také tie tvoje učiteľské vlohy, keď si prvýkrát bol na tréningu, na druhý deň si ukazoval vlastne svojim kolegom, že čo si sa naučil. To potom viedlo aj k tomu, že si založil takto vlastný klub. Páči sa mi, že naozaj si nemal len také tie reči, že ja to dokážem robiť lepšie, ale že si potom urobil aj ten krok, že no tak teraz vlastne dokáž dan svetu, že to vieš robiť lepšie a že ako sa to má podľa teba robiť. No a áno? Veľmi dôležité presne toto, čo si povedal, že ja som sa učil učiť. Že ako to teraz naučiť a ako to naučiť ľudí, ktorí v tom, čo robia, sú výborní. A ja im to mám doplniť a oni to majú zobrať, že OK, toto je dobré, dám to do toho, čo robím, lebo je to pre mňa lepšie. Takže toto trvalo zo pár rokov, najprv, kým som sa vôbec naučil rozprávať. Predať, že niečo viem, alebo že čo je skutočne pre nich to dôležité, to potrebné pre to, čo robia v tom povolaní. A čo bola pre teba najväčšia výzva v súvislosti s tým založením klubu a aj možno s celým tým procesom toho, že naučiť sa učiť druhých a niečo im predať?
Tak jedna vec je, že mne to veľmi samému podporilo sebavedomie, ktoré som v podstate ani nemal v detstve. Vyrastal som u starých rodičov, v podstate ako sám. A toto, jak ten šport, tak neskôr to umenie ma naučilo nie bojovať, ale brániť sa. A vlastne toto jiu-jitsu vlastne má takú rovnakú filozofiu, ktorá mi je veľmi vlastná doteraz, vlastne, že je to umenie samuraja, ktorý nemá meč, alebo ktorý má bojovať proti väčšine, že ktorý sa má ubrániť spôsobom, teraz nie, že sila proti sile, ale tak, aby buď sa vyhol tomu boju, alebo aby z neho odišiel víťazne, alebo prežil v podstate. Takže toto je tá hlavná aj pre mňa myšlienka. Ja som začal, ešte predtým, než som si založil klub, som mal takú víziu a motiváciu robiť sebeobranu pre ženy. No, to som nepoznal vtedy ešte úplne ženy, že čo oni od toho budú očakávať a akým spôsobom sa robí s nimi, tak toto proste tie kurzy sa neskôr premenili na kurzy s chalanmi, až teda k tým tréningom, k tomu môjmu klubu. Ale samozrejme, prepáč, ešte taká najpodstatnejšia vec, keď došlo, že ako sa ten klub bude volať, tak najvýstižnejšie bolo, že nedaj sa. Čo tam je povedané všetko. Hej, a to ukážem túto divákom, ja mám momentálne aj taký náš merch, alebo naše aj logo, a teda náš sveter na sebe, a to je to logo, aj s tým názvom Nedaj sa tým. No a je veľmi pekné, takže ja som veľmi vďačný a hrdý, že môžem nosiť na sebe túto mikinu s týmto logom a s týmto názvom. A som rád teda, že som v tomto klube, lebo aj, jak ty si spomínal, že ti dalo veľa z hľadiska toho napríklad zvýšenia sebavedomia a vnímania toho sveta, že si sa aj učil, ako pristupovať k ľuďom, ako komunikovať a podobne, tak aj mne to dalo naozaj veľa, čo sa týka toho stíšenia mysle, potom odsunutia toho ega preč a uvedomenia si, že ešte naozaj veľa toho neviem a že mám v čom posúvať aj to svoje telo a nielen akože z hľadiska mysle. Čiže to bolo veľmi dôležité. No a ešte k tým ženám ale nadviažem, pretože ty v súčasnosti v klube máš, ja si myslím, že dosť žien, takže istým spôsobom sa ti možno aj toto naplňa. Či? Jak by si to nazval? Ako by si to nazval? Tak tie moje začiatky, a vlastne musím spomenúť, že nezačal som ten klub sám, začal som s jednou tedy pani, ktorá mala obrovské problémy v manželstve a ktorá bola pita, alebo teda mala ťažké to manželstvo a mali dieťa, s ktorou vlastne som tam cvičil na tých tréningoch, ale vlastne tie tréningy za mňa, tie začiatky boli taká skorej Spartakiáda, hej, že ja ťa tuto buchnem a ty sa takto zohneš a ja s tým, že som prišiel teda z tých špeciálnych jednotiek, tak mne to úplne nejak takto nesedelo, tak som to chcel robiť iným spôsobom a ten iný spôsob vlastne aj ona vtedy pochopila, že fúha, že dostať bombu na brucho alebo kopnúť niekoho, že naozaj ten kop je kop, aby som sa ubránil, tak je úplne niekde inde. A ja ten klub, ako asi všetko, asi nielen na Slovensku, začína s nejakými administratívnym aj zháňaním razítok a povolení. Tak ja som to niekoľkokrát chcel v tejto fázi vzdať, ale proste ona mi vždycky povedala, nedaj sa, ja tam zavolám, ja tam napíšem, ja spíšem nejaké tie pravidlá toho klubu a tak ďalej, takže vtedy v tej dobe tie naše cesty sa takýmto spôsobom spojili a už potom sa to zase na chvíľočku aj ona so mnou trénovala. Aj so pár tých žien, čo tam chodilo, ale jak som povedal, vlastne tie ženy skorej mi to prišlo také, že potrebovali sa niekde porozprávať, alebo je veľmi zle, keď človek príde a myslí si, že na jednom kurze proste, jak vás som odhováral, že prídeš na 2 tréningy a pôjdeš hneď rozbiť diskotéku, kde si dostal po ušoch. Takže asi nejak takto to aj pri tých ženách
veľké nadšenie a veľký smútok, že to proste nefunguje po jednom, po dvoch tréningoch. A tie dievčatá teraz, čo chodia, jak si spomenul, tak asi sa to teraz troška vyrovnáva. By som povedal, že proste tie baby majú silnejšie sebavedomie, často skoro by som povedal silnejšie než chalani, alebo aj to nadšenie, ale aj tú trpezlivosť vlastne ďalej na niečom pracovať. A dokonca aj tú motiváciu. A za mňa robiť v civile s ľuďmi, ako ich učiť streľbu, alebo ich učiť tú sebaobranu, tak príde rovnako dôležité do života, jak to bolo učiť tých policajtov. Pretože tí istí ľudia, ktorí proste si myslia, že hlasnejšie kričia, alebo hrozia sa nám, tak jak ten policajt to má nejak vyriešiť do kľudu, tak rovnako aj človek, ktorý sa chce ísť niekde zabaviť alebo niekde si sadnúť na čaj alebo na diskotéku. Takže toto je tá moja cesta a preto, jak si sa aj ty stretol, naučil som sa tým ľuďom zobrať ten prvotný entuziasmus, že proste je to drina, je to nejaká cesta, aby si pochopil. Mne osobne to trvalo 2-3 roky, kým som skutočne prišiel na to, že čo to vlastne to jiu-jitsu je, alebo čo je to robiť tie tréningy a prečo sa tam majú tí ľudia vracať. To naše prvé stretnutie, ja som to aj vtedy tak vnímal, že bola z tvojej strany taká skúška. Že chlapci, toto teraz takto vám to načrtnem, že ako to je v realite, nie len také tie krásne možno momenty, čo vidíte na internete, najmä čo sa týka brazílskeho jiu-jitsu, lebo je dôležité povedať, že toto je tradičné jiu-jitsu, ktoré sa líši od toho brazílskeho. A že či to teda myslíme vážne. A ja som toto vnímal už vtedy a aj za to som bol vďačný, ako som spomenul na začiatku, že to išlo troška hlbšie, že ti nešlo len o to nejak naverbovať čo najviac ľudí, aby som sa teraz nabalil, aby som možno vyrovnal to, že mám tu nejakých iných lepších už dlhšiu dobu a teraz oni, aby mi preplatili tú miestnosť, v ktorej trénujeme a podobne. Ale že naozaj ti záležalo na tom, aby prišli ľudia, ktorí to myslia vážne a sú na tej dlhodobejšie trate. No a k tomu ešte, že vlastne aj teraz si spomínal, že máme ženy v klube, tak ja si dovolím povedať, že to rozloženie tých ľudí je naozaj rôznorodé, čo sa týka či už veku alebo akože rodu, hej, sú to ženy, aj muži, sú tam mladší, aj starší. A povedz prosím našim divákom, že čo ponúka jiu-jitsu dnešným mladým ľuďom, ale aj starým, a čím by ich mohlo toto bojové umenie zaujať? Tak ešte jednu vec pretočím naspäť. To, čo si povedal, že sú rôzne bojové umenia a napríklad, keď niekto povie, že jitsu, idem na jitsu, tak si myslí proste, že tam bude nejaká takáto mláťačka, že budeme sa tam zápasiť, trhať si ruky, nohy, krútiť hlavy. Alebo je vlastne to MMA a takéto ultimátne zápasy, že to vždycky sú nejaké moderné športy a umenia, za ktorými ľudia idú a toto tradičné jitsu je stále tradičné, nejakých stovky až tisícky rokov a učí úcte samého k sebe, úcte k tomu druhému, úcte k tomu rešpektu, k tej situácii alebo aj k tým priestorom, v ktorých trénujeme. Je to také vyrovnanie sa, ukludnenie fyzických síl alebo naučenie sa nejakých zručností, ale v spolupráci s tými vlastne mentálnymi, psychickými záležitosťami. A zase poviem, jak na strelnici, keď niekto strieľa, nemôže mysleť na nič iné, aké má problémy doma alebo aké má problémy v práci, musí sa sústrediť na ten okamžik. Tak pri tomto jitsu vlastne tí ľudia, čo to cvičia, tak sa musia sústrediť na vykonanie tej techniky, alebo toho, je to vlastne zase opakovaním, hej, že tam už si to spoznal, že jeden raz si to ukážeme a už to proste funguje, ale vždycky je to o tom okamžiku, v ktorom sa nachádzame a to je vlastne pre mňa dlhodobá forma meditácie, ktorú tam nájdem a vidím to aj, že druhý či
tí školopovinní zo školy, že prídu, tak sa na chvíľku odreagujú od toho, čo ich trápi, tak tí dospelí a rodičia od tých svojich pracovných a rodinných povinností a naháňatie, ktoré majú, že je to proste čas, v ktorom sa venujú len sami sebe a tomu tej harmónii, tých pohybov alebo toho psychického vykonania. Takže toto je za mňa tá motivácia. Prepáč, ja som len chcel dodať, že toto som spomínal tiež na začiatku, že ja to vnímam, takže odsuniem to ego, vystúpim z tej mysle a idem do tela, čo je pre mňa veľmi dôležité, keďže ja väčšinu času pracujem akože s myslou, či už sa učím alebo vyučujem, takže toto tiež vnímam podobne ako ty, ako takú meditáciu. Veľmi pekne si to popísal. Ďakujem. Ďalej, myslím, ak si sa nejak dotkol toho, že aké sú princípy a čo ma na tom jitsu tak najviac baví, zaujíma, čo chcem z toho najviac odovzdať, tak to je vlastne, ja som to začal robiť vo veku a fáze môjho života vyhorenia, že ja už som nevedel, čo viac, čo lepšie, čo silnejšie a ten dôvod, prečo môžem to ďalej robiť. No proste toto jitsu je cesta, nie je to cesta odporu, jak proste, že tie nejaké fajty, že sila proti sile, že ty ma buchneš do hlavy, ja ťa buchnem do brucha a kto skorej spadne, ale skorej je to cesta aj jedna vec správneho držania tela, že musíš tam mať tú stabilitu, z ktorej by si nemal byť vyhodený. A paradoxne slovom, prispôsobenie sa sile alebo pohybu toho súpera. Že, ďalej k tomu ide, že vyhodenie jeho z tej rovnováhy, ktoré ja ďalej využijem na nejakú ďalšiu techniku, ktorou ho spacifikujem, ktorou ho znehybním, aby ten boj ďalej nepokračoval. Toto je na tomto, že není to šport, je to umenie, že nikto neposudzuje, že kto koľko bodov za čo dostane, ale proste, že buď sa dohodneme bez boja, čo je úplne ideálne, alebo teda keď zápasíme, tak sa snažím tou silou, ktorou na mňa útočí, tou jeho silou vlastne sa ubrániť. No to je, za mňa to je úžasné, že není to vecou, že jaký veľký chlap, aké veľké bicepsy máš, ale proste stále je to v tej súhre s tou psychikou, aby som ho zložil dole. A preto to je toto tradičné jiu-jitsu, najviac používané, minimálne v Európe, v policajných zboroch polícii a aj už u vojska je to troška také iné, aj tam je jitsu, ale také útočnejšie, ale v tej polícii vlastne, že nemôžem prikladať do zápasu s niekým, kto robí problémy na ulici, alebo je nejaká bitka, ale musím sa snažiť vlastne čo to najskôr ukončiť a čo s najmenšími zraneniami alebo akýmikoľvek stratami, či na majetku alebo na životoch. Tak toto je všetko, že v tom jednom, čo robím. Ja toto vnímam aj, jak si toto rozprával o tom, že vlastne jiu je o tom, aby si v istom zmysle neodporoval, teda nebúchal sa, že on mi dá do hlavy, ja jemu. A mne to evokovalo aj potom prepojenie do každodenného života, hej, že prijať to, čo sa ti deje, neodporovať, nevzdorovať tomu, ale robiť proti tomu nejaké opatrenia, ale ten kľúč je, že prijať to, byť flexibilný a vedieť sa prispôsobiť. Ale to nie je len tak, že naozaj to nechám tak a nič preto nerobím, nechám sa unášať životom, ale aj tak rozumnejšie a vedome naozaj sa prispôsobovať tým prekážkam, ale tomu, čo život prináša, skrz čo potom môžem možno ľahšie prekonávať tie prekážky, ktoré mi do života prináša, alebo ktoré sú mi hádzané popod nohy. Takže tak. Ty z tvojho hľadiska, aké sú prieniky s reálnym každodenným životom, čo sa jiu-jitsu týka? Ako to, čo robím na tréningoch a to, čo je realita, hej? Myslíš na nejaké to porovnanie? A potom to aj je ďalšie z psychického hľadiska. Tak. Toto je vlastne ďalšia vec, úplne úžasná za mňa, že ľudia, jak mladí, tak starší, vlastne prichádzajú
za nejaké naučenie sa techniky, alebo ja neviem, získanie nejakého ďalšieho pasika, alebo kdokoľvek má akékoľvek nejaké ambície na tých tréningoch. A paradoxne mu to pomáha, a vidím to, tak pri deckách, tak pri starších, že v jeho reálnom živote, napríklad jak vyrovnanie sa s chorobami, ktoré sú, že asi budeš súhlasiť, že väčšinou z psychiky, z nejakej nevyrovnanej psychiky, zase, že som nejakým spôsobom utláčaný alebo nedocenený alebo neviem čo. A pri týchto tréningoch, kde vlastne všetci sme si rovní, všetci si týkame a každý môže dosiahnuť nejaký ten level alebo dať toho druhého dole, že je to také nadobúdanie seba dôvery a je to aj, že nejde mi to, alebo zrazu sa mi to podarí a proste striedajú sa tam tie dobré a zlé chvíle, alebo tie víťazstvá a pády, ale také osobné, že nikto sa nad nikým nevyvyšuje. A za mňa, zase sa vrátim k tým mladším deckám, čo chodia, že je to proste nejaký model života, že není to nikdy tak, jak si myslíte, že to bude, že proste teraz sa ti to nepodarí, ale keď budeš na tom pracovať a budeš to opakovať, tak proste dosiahneš to a prekonáš ten problém, ktorý máš. Toto je za mňa vlastne to jitsu a asi aj celkovo aj šport, vlastne aj tú atletiku, keď som robil, tak takisto. Keď som chcel byť dobrý a chcel som dostať nejakú medailu, tak som musel trénovať a musel som ísť na ten pretek a strašne sa báť, ale proste dať to alebo porovnať sa s inými, ktorí tiež trénovali. Tak toto je niečo úžasné, že a hlavne za mňa úžasné, že mám zase motiváciu stále nielen učiť iných, ale hlavne učiť sám seba. Nové veci, nové techniky, v nových situáciách sa, jak na tých tréningoch, tak potom vlastne aj zase v tom reálnom živote, že spoznávam stále viac tých ľudí z tejto reality tohto dňa, v ktorom som. Jak to bolo, vlastne som nespomenul, keď som bol v tej polícii, že ja som niečo trénoval cez to karate, ale proste po tých 10-15 rokoch, keď som začal robiť inštruktora, tak už to proste nefungovalo. Už bola doba, ľudia provokovali viacej tých členov polície, mali mobilné telefóny, už proste tá technika, všetko vlastne sa zmenilo a vlastne aj vlastne ten prechod od nedemokracii k demokracii urobil svoje. Takže toto všetko bolo, že čo vlastne využiť a čo vlastne tá demokracia je a kedy nechať tomu voľný priebeh aj dnes, že čo mi môžeš povedať a čo naopak ti slušne poviem, že tak toto mi nehovor, alebo keď ideme do nejakej hádky, tak zase, že aby bola konštruktívna. Tak aj toto je tá trpezlivosť toho jitsu, ktoré mám, že nie vždycky potrebuješ niečo povedať, alebo v jitsu nie vždycky potrebujem tú techniku použiť, ale mám to vedomie, že keď bude najhoršie, tak ju viem a dokážem to. To je aj to, čo si nám hneď ako prvé na tréningu spomínal, na to nikdy nezabudnem, že v jiu nejde o to, aby som, znova sa vrátim k tomu, dokazoval, že čo viem, ale ak dojde aj k nejakému konfliktu, hej, že ma niekto začne provokovať alebo by sa malo uchýliť v nejakej bitke, tak my máme byť tí, čo nezačnú bezhlavo akože využívať tie techniky, ale najprv sa snažiť tú situáciu vyriešiť bez fyzického boja, bez konfliktu. A až potom, ako si spomenul, keď je to nutné, tak využiť to, čo viem k tej sebaobrane. Hej? A s tým sa mi spája aj naozaj to, čo ja vnímam na jiu ako najviac za mňa je to, že učí k pokore, k tradícii a k úcte a k rešpektu voči druhým ľuďom. Či už sú, nazvime to tak, že skúsenejší, alebo vyššie som chcel povedať, ale sú skúsenejší, hej, na základe aj tých opaskov ktoré majú, ale aj k tým, ktorí sú pod nami, hej, že tam už je aj tá zodpovednosť možno, že ukázať im, že ako sa môže dostať hore, k čomu nás tiež vedieš a to považujem za veľmi, veľmi pozitívne. A veľmi sa mi páčilo, ako si povedal to, že vnímaš, že nielen ty učíš tých svojich žiakov, ale že aj ty sa ešte stále máš čo učiť a že popri tom, že je to znova ten celoživotný proces neustáleho učenia sa.
Dan, prosím, prezrať ešte divákom, ktorí možno začínajú s Jiu alebo chcú začať, už sme to tu viackrát načrtli, alebo čo by si im poradil tým, ktorí s Jiu začínajú? Takých veľa není. Není veľa klubov. Tí, čo začínajú, aby sa nedali odradiť pri tých prvých neúspechoch a aj pri tých prvých bolestiach, lebo tam vlastne som rád, keď dojdú dvaja kamaráti, jak vy ste dvaja kamaráti prišli a tí si robia zle, že sa buchnú a kopnú, ale vedia, že není v tom žiadne nadraďovanie sa, alebo mám radosť z toho, že som ti dal dobrú kopačku, ale naopak vlastne, že ten jeden musí dokázať, že proste toto je ten kop, toto je ten úder, ale ten úder alebo kop, ktorý môžem reálne dostať. Či od toho súpera, alebo od toho života. A ten vlastne oponent by to mal rozdýchať. Že celkom, aj včera sa mi zadarilo párkrát dať ja takú tréningovú situáciu, že pozeral ten chlapec, asi na tretí raz pochopil, že čo som tým chcel povedať. Ja som si myslel napríklad, že za pol roka som získal žltý pásik, za 5 rokov mám čierny. Proste naraz to trvalo 11-12 rokov a keď som získal ten majstrovský pás, tak zrazu je to, že vôbec sa necítim ako majster a že získal som úplne niečo iné a niečo viac, než som si sám plánoval a 1000-krát som to z nejakého dôvodu, hlavne v poslednej dobe zdravotného, chcel vzdať, ale nevzdal som to, nedal som sa. A zase akože spätne poviem, že sú za tým moji žiaci, ktorí ma ženú, aby aj ja som na sebe pracoval, aby som proste nie, že si povyvesujem diplomy po izbe a budem sa v nich kochať, ale že stále sa teším, že mám z toho môjho života v tom, čom som sa ja našiel, tak mám možnosť to dať niekomu druhému a tento nejakým svojím spôsobom môže pretaviť, prepracovať a dať to svojmu okoliu alebo do svojho života. Keď to ostane v tej telocvični alebo v tom dožu, je to fajn, ale keď to niečom využijem, tak je to zase úžasné. Jak futbal ty hrávaš, hej? Že není to len o tej lopte komu prihrať, ale je to o nejakom tom rozmýšľaní, že čo sa teraz aktuálne deje, že tá situácia není, jak som si ja predstavoval, že nejaká iná a na toto musím reagovať. Tak za mňa toto je to jitsu a toto je vlastne, že alfa omega tá trpezlivosť. Aby sme nechali uvoľnenú myseľ na to, čo nám to prinesie a troška tie očakávanie znížili volume, že čo všetko môžeme dostať. Proste dostanete viac, než očakávate, keď nebudú tie očakávania nejaké skreslené. Život je nevyspytateľný v prvom rade. Aj my, aj keď máme nejaké plány, nejaké predstavy, tak oni sa nemusia stať tak, ako my sme si vykonštruovali. Dan, prosím ešte povedz na záver našim divákom, že kde vlastne trénujeme, možno načrtni, ako vyzerajú tréningy a to, kto sa môže pridať, to už vieme. V podstate rôzni ľudia sú tam rôznych vekových kategórií, takže naozaj v podstate hoci kto má záujem, tak im približ ešte iba, že kde vlastne trénujeme a ako vyzerajú naše tréningy. Tak snažím sa, dúfam, že to zase znova dosiahnem, že aby boli tie tréningy pravidelné, v pravidelnom čase a v pravidelných dňoch v týždni, čo obvykle teda býva večer, od 6:30 večer alebo od 7:30 večer, podľa toho, v ktorom dni to je. Tréning konštrukčne je rozdelený na rozcvičku na začiatku, na ktorej si rozcvičíme, rozhýbeme všetky prsty, kolena, údy a potom pokračujeme nejakými všeobecnými technikami, tými vykonávaním úderov, kopov, úhybov, vychyľovania, až teda vlastne ku koncu je priestor pre tých, ktorí už majú nejaký konkrétny alebo robia si program na nejaké zvýšenie, teda s tým, že
jiu-jitsu, ktoré robím, je pod Svetovou federáciou jiu-jitsu, takže má to nejakú hlavu, petu, nejakú koncepciu, nejaké skúšobné poriadky. Takže v tomto štýle ideme. Až na záver sú nejaké také hravé zápasy, či na zemi, alebo postojačky, alebo nejaké rugby s loptou, ktoré zase nás nejak úplne že dorazí do takej spokojnosti, že v tej sprche sme z toho úplne happy, keď ukončíme ten tréning. Trvá to spravidla 1,5 hodiny, celé tieto minimálne, jak hociaké iné asi športy, že tie 2 až 3 krát týždenne, že by bolo dobré, keď človek chce v tom robiť a napredovať, tak by si mal nájsť čas, tú hodinku a pol, ísť na ten tréning a zacvičiť si s ostatným. A momentálne trénujeme v Galante, v meste Galanta, takže ak je niekto z okolia má záujem, tak samozrejme sa môže pridať. Trénujeme v Galante, v svätyni úpolových športov, judo, hale. V Arkádii. Arkádia sa to volá. Takže ste všetci vítaní a už sami zhodnotíte, že či je to to, čo ste hľadali. Presne. Ďakujeme, Dan, veľmi pekne, že si nám predstavil to jiu-jitsu, vlastne svoju cestu, aj to, ako prebiehajú napríklad tie tréningy a o čom to vlastne je. Ja som ti veľmi vďačný za to, že si prijal pozvanie do tohto rozhovoru a taktiež som ti veľmi vďačný za to, že môžem byť tvojim uke a že sa môžem od teba učiť. A verím, že ešte sa mám toho naozaj veľa čo naučiť. Ak ešte máš nejaké slovo na záver smerom k našim divákom, tak môžeš im niečo povedať, odkázať. Ďakujem ja práve za takýchto ľudí ako si ty, ktorí mi dávajú energiu a silu robiť to, čo chcem robiť. Ďakujem ti teda ešte raz. Ďakujem aj vám, vážení diváci, že ste si pozreli aj ďalší diel srdečných rozhovorov. Ja by som vám chcel odkázať tiež, že nikdy sa nedajte, tak ako je názov aj vlastne klubu, ktorom je Dan majstrom. A taktiež nezabudnite prekračovať svoj tieň, pretože nikto iný to za vás neurobí. Majte sa krásne a vidíme sa pri ďalšom dieli srdečných rozhovorov. Dovidenia. Majte sa, dovidenia.